Svetá tichota na Rumi sadla, na Rumi slávno chýrného hradu. V nich chrabrá junač za slávu padla a odpočívá v kamennom skladu. Na vysokom vrchu, z troch strán chránený strmými úbočiami a zo štvrtej mocnými hradbami, stojí Spišský hrad. Jednou stranou hľadí na branisko, druhou na malebné končiare Tatier. Bol nie len jedným z najväčších a najvýznamnejších, ale aj jedným z najstarších hradov našej vlasti. Z prvých zachovaných správ sa o ňom dozvedáme ako o Castellania de Spis, majetku poľského kráľa Boleslava. No tatarské hordy, ktoré vtrhli na naše územie z Poľska, hrad takmer zničili. V roku 1249 dal Spišský prepošt na príkaz uhorského kráľa Bélu IV. Hrad zrekonštruovať. Od tých čias sa stal majetkom kráľovskej koruny. Kráľovskí župani, ktorí hrad spravovali, plnou mierou využívali svoju moc a bezohľadne zdierali nielen poddaný ľud, ale aj nižšiu šľachtu a zemanov. Po Spiši sa začala šíriť vlna nevôle a za panovania Ladislava IV. Prepukla do otvorenej rebelie. Na čelo spišských vzbúrencov sa postavil rytier Roland. Podarilo sa mu dobiť a obsadiť Spišský hrad, no nebyť poľskej kňažnej, ale o tom už nechajme hovoriť povesť, ktorá sa o tomto stále dobývanom a súdnymi spormi zákonite i protizákonne nadobúdanom hrade zachovala. Tam vpredu, vidíte, oče? To je Ľubovianský hrad. Vidím, synak, vidím. Anna, prestaň sa už mračiť. Chcem, aby ťa tvoj nastávajúci videl usmiatu. Nesmieš robiť hanbu krakovskému kniežatstvu. Počula si? No tak, sestrička, usmej sa. Aspoň na mňa sa usmej. Vždy som sa tešil na tvoju svadbu. Aká bude veselá, ako sa zabavíme. No a teraz sa tváriš, ako by som ťa odprevádzal. Len dopovedz, Stanislav. Ako by si ma odprevádzal na smrť. Prestaneš už, nevďačnica. Takto sa mi odplácaš za moju starostlivosť. Odpusti ho, decko. Je mi naozaj nesmiernou cťou privítať na Ľubovianskom hrade takého vzácneho hostia, ako je krakovské knieža a jeho deti. Tu sú, prosím, vaše komnaty. Sú vám k dispozícii s celým hradom, dokedy si to budete želať. A môj zať? Tu je, prosím, list. Ráčil ho poslať osobitným rýchlým poslom. List? Dovolíte, oče? Tu máš. Čítaj. Veľmi rád by som vaše milosti osobne privítal na našom krásnom Spiši, ale povinnosti osobného priateľa kráľovskej milosti, ako i jej dôverného radcu, mi prikazujú zostať v týchto ťažkých časoch po boku jeho veličenstva. Aké ťažké časy? Čo sa to vlastne v tejto krajine robí? Vypuklo povstanie. Povstanie? Čože? A kto povstal? Proti komu? Neznepokojujte sa, vaša milosť. Ten drobná šľachta zemania zdá sa, že neboli spokojní so svojím postavením. Tvrdia, že my, teda vysoká šľachta, im siaha na majetok. Vraj obmedzujeme ich práva, správame sa k ním vraj horšie ako poddaným. A tak sa teda vzbúrili proti jeho kráľovskej milosti i proti nám. Kto je ich vodca? Taký chudobný rytierik. Roland z Markušoviec. Pred troma dňami udreli na Spišský hrad a obsadili ho. Župan Bafy zle lenže vyviazol so zdravou košou. Ale kto je pánom Spišského hradu, ten je pánom celého Spiša. To si uvedomil aj náš najjasnejší kráľ. A vydal rozkaz pre poštovi Spišskej kapitoly, ktorý je nielen kňazom, ale aj výborným vojakom, aby Spišský hrad dobil späť pre kráľovskú korunu. To znamená, že aj vy odchádzate. Dovolte, oče, aby som smel doprevádzať hradného pána. Chcem spolu s ním hájiť záujmy kráľovského dvora, ktorého ozdobou
má byť moja sestra. Som na teba hrdý, syn môj. Zober všetkých schopných chlapov z nášho sprievodu a choď. Stanislav, nechoď. Nepleť sa do veci, o ktorých nič nevieš. Čo ak sú v práve? Ak majú pravdu tí, proti ktorým chceš dvihnúť svoj meč? Poľské kniežatá bojovali vždy za spravodlivú vec a... Byť sa za kráľa je vždy spravodlivá vec. Stanislav, choď. S Bohom, otec. Neboj sa o mňa, sestrička. Vďaka, vaša milosť. Vráťte sa skoro. A ovenčený víťazstvom. Na zdravie. A je po božích vojakoch. Či božím, či kráľovským. Učekali, aby som tak celkom nevojenský. Hej, vy z hradu mi spoza chrbta. Dobre si to vymyslel, Roland. Áno, by som dobre vymyslel, keby ste neboli dobre bojovali. Na naše víťazstvo a bojovnosť. Na zdravie. Na zdravie. Sláva, vyvád. Ozaj, hádam, my sme mali pozvať na oslavu aj pána prepošta. No aj požehnať by mohol. Ani nespomínaj. Akého ďasa si ho zajali a sem privliekli? No to už ako, na čo? A on? Na čo sa tam motal, keď už skoro všetci ušli? Sám sa nám priplietol do cesty a keď som ho tam videl, takého samého, opusteného, vravím mu reku, pán prepoš, tuším, ste sa na Spišský rad poberali, už rád ste sa. Mali sme jednu cestu, tak sme ho doviedli. A len čo tu bude zavadzať? Pekné ženy ste mali priviesť. Ležien je tu pusto, ako v kláštore. A teraz ešte aj ten kňaz. Hej, ženy, privedieme. A aké, oj, uvidíš. Vraj, na čo nám bude kňaz? Ak sa ti doktora zapáči, môžeš sa hneď somášiť. Taká sa ešte nenarodila, čo by ma do okovov dostala. Sobášiť sa? Aha, Ancia, šati. Je pre mňa vernejšia a drahšej milenky, ako je má šabla. Keby si uzrel tú, čo mi včera s Pavlom... Ženil by si sa, hej, veru, ženil. Akože sa volám Matej zo Spišskej Soboty. Nože, nože, netáraj. Už ti víno rozumúti. Múti, nemúti, ale pravdu vraví. Na svoju dušu môžem prisáť, že takú ženu som ešte nevidel. Veru tak. Vila, Maťo, vravím, kráľovna Víl. No, ako sme zistili, kráľovna nie je, ale je kňažná. Poľská kňažná. A kedy že ste sa vy dvaja po Poľsku motali, čo? My? A prečo by sme sa po Poľsku? Nám aj tu stačí, pospíši. Ako ste natrafili na Poľskú kňažnú? My sme nenatrafili, iba sme ju videli. No, kde? No čo, akože kde? Poslal si nás číhať na ľubovňu? Že koľky sa proti nám hotujú? No a tam sme ju... Ale čo by robila Poľská kňažná na ľubovni? Vraj robí. Videl si takedy kňažnú robiť? Oddychuje holubička, na ženicha čaká. Tak by ľubovňanský koniar povedal, keď som sa ho spýtoval, kde sa tu toľká krása vzala. No. Na ženicha vravíš? Ale keď bude dlho čakať, môže ošpatniť. Tak mi ju privedte. Akýmkoľvek spôsobom, ale dopravte ju na Spišský hrad. A teraz dobrú noc vám všetkým. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Ktorú si vylial pod Spišským hradom, zavlažila túto zem tak, že jeden výhonok nášho rodu tu bude prekvitať na veky. Nesvedčí uhorská zem ani vám, ani mne. Skôr v nej zhnieme, ako korene zapustíme. Prestaň už! Doteraz sa splnil každý môj zámer. Ani teraz nebude inak. Stanislav! Ako sa cítite, drahý Stanislav? Prečo ste odmietli môjho felčíra? Moja dcera je šikovnejšia ako 10 felčiarov. Dovoľte, drahé knieža, aby som vyjadril neskonalý obdiv nad vašimi urodzenými deťmi. Môžete byť na ne právom hrdý. Pán Stanislav bojoval ako lev a... On bojoval ako lev, vy ste bojovali ako lev, zbrojnoši tiež bojovali a vrátili ste sa ako? Chcem sa vrátiť domov. Zajtra ráno vyrazíme. Prosím vás, vydajte príkaz, aby sa môj sprievod pripravil na cestu. Ach, otecko, tak predsa. Predsa sa vrátime. Nevrátime sa. Vydáme sa oproti tvojmu ženíchovi. Už
už dlho zneužíváme pohostinstvo ľubovianského hradného pána. Ale to je nebezpečné, otče. Celé územie pred nami je obsadené povstalcami. Obávam sa, že naozaj neprejdete. Nepôjdeme dozvolená Popradskou dolinou, ale údolím Torisy. A Stanislav, ešte je slabý. Nevládze toľkú cestu. Sama si povedala, že rana nie je hlboká. Pán Stanislav môže zostať tu, kým sa zotaví. Výborne. A potom prídeš za nami na Zvolenský hrad, kde sa zdržiava kráľ aj Annin ženích. Nerád by som vás pustil na takú nebezpečnú cestu samých. Už som sa rozhodol. Vaša milosť, kto si nám zarúbal cestu? Toto mi niekto draho zaplatí. Sme vám k službám, vaša kniežacia jasnosť. Kto ste? Som Matej zo Spišskej Soboty. Oddaný priateľ a spolubojovník rytiera Rolanda. A toto naokolo sú... Rebeli! Vojaci rytiera Rolanda. Nech je ako chce, len nás nechajte v pokoji odísť. Nemám s vašim Rolandom nič spoločné. Čo nie je, môže byť, ako sa vraví. Prosím vašu jasnosť, aby ma aj s pannou dcérou nasledovala na Spišský hrad. Vítajte ešte raz na mojom hrade, panna. Som kňažná Anna, dcéra Krakovského... Viem. To ostatné viem. Chcel som počuť iba vaše meno. Akým právom? Právom silnejšieho. A teraz už aj právom zalíbeného muža. Chcem vás, jasné knieža, požiadať o ruku vašej spanilej dcery. Nikdy! Ten pomalý holúbok. Mohli by ste si takým strmým skokom do ľadovej vody ublížiť. Nikdy neprecenujem svoje sily, kňažná. Vaša milosť, pýtam sa vás ešte raz. Ste ochotní dať mi svoju dceru za manželku? Neprišiel som do Uhorska preto, aby som dal svoju dceru akémusi rebelantskému rytierikovi. V tom prípade veľmi ľutujem. Ale vaša dcera zostane u mňa ako moja zajatkyňa. Hádam si, na seba zvykneme aj bez vášho požehnania. Srdce sa nedá dobiť mečom, rytier Roland. Neutočím na vás, ale na vášho otca, vzácna panna. Teda... Vaše posledné slovo, jasné knieža? Vráťte mi dceru a okamžite nás prepuste. Inak budete mať dočinenia s krakovským vojskom. Sme pripravení vykonať tvoje rozkazy, Roland. Odprevate vzácnu zajatkyňu do pripravenej komnaty. Jasné knieža, vyvedte von z hradu. Je voľný. Neboj sa, dcerinka. Vrátim sa po teba. Vrátim sa na čele krakovského vojska a spolu s tvojim bratom ťa vyslobodím z tohto pelechu. Dovidenia, drahá Anna. S Bohom, otecko. Prišiel som sa s vami rozlúčiť, ak dovolíte. Už zasa odchádzate? Nemali by ste tak často opúšťať hrad. Hry vám len nechýba. Vždy, keď odídete, odvážia sa prepoštoví bojovníci až pod hrad. Čo ak sa raz oslabená posádka neubráni a kapitulský hrad dobijú? Teda sa bojíte? Nie o seba, ale o váš hrad. Keby ho dobili, boli by ste voľná. Ešte stále ste neprišli na to, že vaši nepriatelia sú aj mojimi nepriateľmi? Anna. Anna, kým si to nepovedala, bolo mi ťažko. A teraz mi je ešte ťažšie. Milujem ťa viac, ako si schopná pochopiť. Ale akú budúcnosť má naša láska? Ty, dcera vládnúceho poľského kniežaťa, a ja, chudobný rytier, rebel v nemilosti kráľovej, nemôžem ťa večne ukrývať medzi týmito múrmi. Nemôžem o teba žiadať, aby si žila po mojom boku vo večnej neistote a strachu. Pri tebe necítim ani strach, ani neistotu.
A to, že som dcerou poľského kniežaťa. Veď ty si vládca celého Spiša. A teraz už choď, milý môj. Vládári, hoci aj rebelanskí, majú svoje povinnosti. Budem ťa čakať. Anna, nechám ti tu Mateja ako veliteľa posádky, ktorá ostáva na hrade. S Bohom, láska moja. Dovidenia, Roland. Kňažná Anna, vojsko, rúti sa sem vojsko. Tak sa pripravte na obranu. Nie je to predsa poprvý raz, čo prepoštoví vojaci zautočia na hrad, len čo Roland vyťahne pety. Toto nie sú prepoštoví bojovníci. Tých poznáme zďaleka. Toto sú cudzí vojaci a je ich veľa. Zdá sa, že čakali na okamih, keď Roland opustí hrad. Proti takejto presile nič nezmôžeme. Nepoznávam ťa, Matej! Kňažná, vojsko zastalo. Pozrite, blíži sa sem iba jeden jazdec. Pane Bože, poľský znak, to je vojsko môjho otca. Matej, pôjdeš k bráni a budeš čakať na krakovské knieža. Nikoho iného s ním do hradu nevpustíš. A vy dvaja sa vytratie cez zadnú bránu a bežte za Rolandom. Nech sa okamžite vráti, ale nech na poľské vojsko neútočí. To nech nechá na mňa. Rozumeli ste? A teraz choďte. Ostatní zostaňte na svojich miestach. Anna, moje drahé dieťa, čo to má všetko znamenať? Najprv mi dovolte, oče, aby som vás privítala. Privítala. Pekne si ma privítala. Odložiť zbranie, vojsť sám bez sprievodu, vraj napríklad z kňažnej Anny. To je úcta k otcovi, jeho šedinám. Odpusti, otec. Ale práve slepá poslušnosť a úcta ma dostali sem. Ale neľutujem. Ba čo viac, som šťastná. Šťastná. A ja ti nesiem smutnú novinu. Pre Boha. Barile, nie, mamička. Tvoja matka je chvála Bohu zdravá, ale tvoj snúbenec. Čo je s ním? Padol. Padol v bitke proti vzbúrencom v Sedmohradsku. Možno to nebol zlý človek. Ale nesmiete mi zazlievať, že ma jeho smrť nerozžialila. Anna! Áno, môj snúbenec je mŕtvý. Ale môj milý žije. Tvoj kto? Anna, pre Boha, a kto je ten tvoj? Ja. Vaša jasnosť, ak dovolíte. Roland! Milý, vrátil si sa. Chlapci ma stihli ešte pri Spišskom štvrtku. Toto je nehoráznosť. To nikdy nedovolím. Počujete? Nedovolím! Rytier Roland z Markušoviec je najstatočnejší muž, akého som v uhorskej zemi stretla. Jedine on. Počujete, oče? Pri všetkej úcte k vám. Jedine on sa stane mojim mužom. A čo ja? Čo celá tvoja rodina? Pomyslela si na nás? Na našu česť? Kým si tu bola v zajatí, dal som svoje šľachtické slovo uhorskému kráľovi. Dal som mu svoje slovo, rozumieš? Že hrad dobijem pre ňo nazad a teba si vyslobodím. Som pozvaný do Budína. Chcel som ta prísť ako víťaz. A teraz moja vlastná dcera. Jasné, knieža. Prosím. Dajte mi Annu za ženu a ja vám vydám hrad. Nie. Nie. To by si zradil svojich ľudí. A naša láska by nebola nikdy naplnená. Nechcem získať svoje šťastie zradou na iných. Nemohla by som byť šťastná po boku muža, ktorý kvôli mne obetoval svoje ideály. Ale v tom prípade láska moja sa nikdy... Mlč. Mlč, môj milý. A ver svojej Anne. Oče, odchádzam s vami na kráľovský dvor do Budína. Anna, ako sa mám ukázať pred kráľom, keď som nedobil hrad? Aj vy sa spoľahnite na mňa. Dajte zapriehnúť do koča. A ty, Roland, nevydaj hrad, pokým sa nevrátim.
dní vaša krása ožaruje můj dvor, ale vašu tvář ještě neožíril ani nejmenší záblesk úsměvu. Nemlčte stále. Usmějte se, kněžná. Vím, že strata snoubenca se vás bolestně dotkla, ale na mojem dvore je dost slobodných a statočných velmožů. Stačí jim prstníkom kývnout a zariadím, aby šel s vámi k oltáru. No, konečně jste se usměli. Smím vědět, čo vyvolalo na vašej tváričke ten čarovný záblesk. Vaša královská milost, pri veľmi ste zúžili okruh môjho výberu. Vari táto krajina neoplýva inými junákmi, iba tými, čo sa zoskupili okolo vášho trónu? Ej, to je už útok. Zdá sa, že ste si náhradu za svojho snúbenca už vybrali. Ale ak vám častejšie vyčarí na tvári úsmev, ako sa to podarilo mne, nuž dávam vám svoje kráľovské slovo, že sa postarám o to, aby šiel s vami k oltáru. Tak čo? Kto je ten šťastný? Roland. Rytier z Markušoviec. Roland. Ten rebel, ktorý neprávom drží môj hrad. Práve ten? Práve ten. Bez ktorého pevnej ruky by už dnes bol váš krásny Spiš holou pustatinou. Áno, je na čele rebelov, ale nedovoluje im ani páliť, ani vraždiť, ani rabovať. Ak zasiahne, tak len v prípade sebaobrany. Tak sa mi zdá, že poľská kňažná je lepšie informovaná o pomeroch v mojej krajine ako ja sám. Neurážajte sa, vaše veličenstvo, ale ja som sa na rozdiel od vás nedala informovať. Ja som to sama videla a skúsila na vlastnej koži. Ale uvedomte si, jasná kňažná, že nemôžem, ja nemôžem udeliť rebelovi milosť. Pokiaľ viem, nikto ju od vás pre neho nežiada. Tak potom. Potom už naozaj ničomu nerozumiem. Ako sa teda chcete vy, poľská kňažná, vydať za kráľom stíhaného rebela? Vôbec sa nechcem vydať za rebela. Chcem muža, ktorý by bol svojim postavením hodný môjho rodu. Chcem sa vydať za župana Spišského hradu. Rytiera Rolanda z Markušoviec. Ale veď to je... Myslím, že to je jediná možná cesta. Ako dostanete Spišský hrad nazad k majetkom kráľovskej koruny. A Roland je jediný schopný župan, ktorý nedovolí vysokej šľachte svojvoľne šliapať práva drobnej šľachty a zemanov a tak ich nepriamo pobúrovať proti vašej kráľovskej jasnosti. Možno máte pravdu. Ale akým spôsobom? Vaša kráľovská jasnosť má niekoľko radcov. A tí na vaše želanie určite nájdu niekoľko spôsobov, ako zariadiť na Spiši ozajstnú spravodlivosť. Ak nie, budem nútená poprosiť svojho otca, aby Spišský hrad aj s mojim ženichom dobil pre mňa. A preto sa jeho veličenstvo rozhodlo vymenovať rytiera Rolanda z Markušoviec doživotným županom Spišského hradu. Zároveň jeho kráľovská výsosť dáva svoj oficiálny súhlas k sobášu svojho spišského župana s krakovskou kňažnou Annou.